nam siedzą 23 roki. A jeszcze musim robić. A są zamestna. Ale kiedy robię mimo mesta mojego trwałego bytliska, do roboty musim dohadzać, cestować. Policja sobie nechala moje papíre, môj vodičak, bo som sa stal podľa nich, zdravotne nespôsobila osoba na šoferovanie pre vysoký vek. A cestujem na vlaku. Do vlaku zaraz, ak ku mne príde sprievodca, čo má nasluchací prístroj v uchu, okuliare silné, jak v dnopivových fľaškoch, a štikne mi listek, vlak zastavuje v konečnej stanici. Všetko vystupujeme. Ja musím dávať bardzo veľký pozor, opatr, mám iba jedno oko. To práve mi vypíhnul 60-ročný očný chirurg, keď mi operoval šivý zápal. Ale s jeho rukami mu narabil jeho kamarát Parkinson. Takže sme v konečnej stanici, tá zrušňa skladajú do tej hlopy zo železničare, aj rušňovodiča, zrušňa dolu aj s jeho invalidným vožikom. Ja prehádzam cez tú staničnú budovu, halu, ktorú stráži pred bezdomovcami a zapáhajúcimi ľudami. Taký postarší, prikúčený železničný policajt, ktorého akurát zrazila prostata, nevytrímala pomočiť. Pred tú budovu staničnú nastupujem do autobusu MHT. Šofer nás preboha pýta, povedze mi, kadzi veze moja trasa, kde mám zastavky, bo ja strácam pamäť, demencia druhého stupňa. Konečne vystupujem z autobusu a čujem, že som na pešte. Taký lačný. Ani keď mi čašník povedal, že jedlo dostanete, až keď sa nám podarí prebrať toho starého kuhára z komy. Tak zhodneš mi pol deci a malé pivo. Čašník, prašujúcimi rukami zmišie, pol pohára piva, máte pohárika, kuštík, borovičky. No čo, chcem zaplácať. Chudák mal problémy, neznal, že to mňa vydať, nepoznal to tie hodnoty bankovkov. Konečne prihádzam do môj otec, 50 a 48 ročne, pýtajú, však nám pomôž nájsť nejakú robotu. My chceme ísť do roboty, my chceme robiť. Vy len buďte doma šupne. Oddychujte, zbírajte síly. Zatiaľ ešte musíme robiť my. Vy buďte len evidovaní na úrade práce a možno, keď budete mať šťastie, vám vypočítajú dohodek z priemernej mzdy v štáte aj našim kamarátom Romom. Aj keď je to človek, čo má strašne rád kultúru, no tá večaše zbíram do divadla. Idem na balet Labutie jazero. Neznám, jak dlho toto divadlo trimeta. Pre istotu sebe nadsahujem ja partnersky, keby som nebol na balet. Divadlo skončilo ešte počas prvého dejstva, keď 68-ročná prima balerina, hlavná predstaviteľka, po krásnym vysokým výskoku, pár zbytko dopadne. Zláme sebe krče v stehenej kosti. Sanitka odváža prima balerinu do nemocnici a ja sa vrácam na musúrený dom. Zubné protézy kladzem na nočný stolík do pohárika, protézy obidvoch nohov opíram o nočný stolík, a líham sebe do posteli, že by som nabral nových síl do ďalšieho pracovného dňa. Thank you.
padne na ulici, poleží v nemocnici, bankové konto v mínuse, peňaženka vo výpluse, hoci žijem život na úpero, stojí stále pevne na pilierom. Platím si prvý pilier povinný, som slušný občan povolný. Ja druhý ten nepovinný, a tretí dobrovoľný. A ja keď som ešte slobodný, mám rád pivo a dobrú poznávu. Štvrtý pilier platí obchody, zvýši mi aj na zábavu. Jaký pilier je potrebný? Čo je to za pilier, debilný? No predsa do hrobu z vámi pohrebný. Som stacionárny pacient, mám trocha slabý akcent, prebudím sa v hospici. Bankové konto v mínuse, peňaženka vo výbruse, hoci žijem život na úvero, stojím stále pevne na piliero. Platím si prvý pilier povinný, som slušný občan povolný. Ja druhý ten nepovinný, pravdeňo provolný.
Zaś nic nie robicie. Ta co tak jojkacy, ha, kalafutowa, co? Ta są bóla w bardziejowskich kupelu. Ta to. Jak vám poviem, ale čo se čudujem, celé naše zdravotníctvo stojí za... Ježišmarie, už som čula, že doktore berú aj kastrolistky. Čo mi zostáva, keď sestričky dostali výpovedi? Ani vám nerečujem o tým našim zdravotníctve. Ježiš, Maria. A tu? Na infekčný. Pol roka jedného lečili na žltačku. Pol roka. A čo máš tak dlho? No, a potom zistili, že to Korejec. No a co? Ja tam bola na tej prvej zase reakcii. Ježišmarie. No? Aby ste še boli predvádzacká? Po vašim veku? Še vám čudujem? Je mi nemko. Ale čo ja som še bola predvádzať? Kde ja som še bola predvádzať? Však tam mám predvádzať, nie? Také šumné výrobky, také akože... za vlastne peniezy a dobre a zabáva kolo teho a tak bolo. No to vy nekúkáte televízor. A čo by som to kúkala? To vy nekúkáte správy. A čo? Každý boží deň to dávajú v televízore. A čo dávajú? Čo? Že toto sú to tí šmejdi. Jaký šmejdi? Co okradajú nás do chodcov. Jaký šmejdi? Čo? No šmejdi, co okradajú nás do chodcov. Ježišmarie, to oni vás tak dokatovali, Kalafutová. Ale tak čo? No čo ja za to môžem? Čo ja? Tak to by mi som rozprávni. No. Taký bachy mi prišiel, že budeme cestovať do Bandejeva, bude príjemná zábava, prezentácia, výrobko, všetko bude zadarmo, aj doprava zadarmo, pohostenie bude, aj dobre jedlo bude, aj všetko, že bude. No. Tá ste šli. Tá ste šli. Pri tej poliklinike. No, a veľaže vás naspievalo? Tak prišiel jeden taký autobus, no tá autobus, to nie je autobus, ale ako autobus prišiel. No ale veľaže, ak to je autobus. No, páči, čudy. Šofér bol taký kuštičko mladší, jak kamenné uhlie. A tak som s vami, jak mladšie, tak od lípy ku lípe. No. Ja som celo tak od mladšie si zlačil, tak ako idem za ním a mluvím, pán šofér, za čo nás vezete, jak keby... Ste nás toto ukradli, jak s hnojom, keby ste tam išli, nie? No. To mi naložili, to väzne. Ježišmarie. Táto tak by ste še vybrali na taký výlet Kalafutová. Ježišmarie, čo še nejdete sa spýtať? Tak ja ešte vám spýtať. Tak ku svojej susede. Na dobrú radu, poď sem, ja vás zoberem, šedneme sebe v meste do kaviárny, do tej novej... Ale dajte pokoj, daj pokoj, pozapodem na šedestu, niekto, že môj hlop, furt 50 roky po tých kačmoch, šedita ešte aj ja, teraz sa tu tým kačmoch... To nie je kačma, to je seriózna kaviáren, čo teraz otvorili, poď sem. No tak tu sebe šednice. Ale ište, hej, ale co vám rečujem? Do toho smrodu! Co to smrodu? Vracili vám zapnul. Je to vracili, hej. No tá co? No, ale ja som chcela do pozemku hýbe zapnul. Ale ja som tu pozemku zapnul, prekoha živého. Aha. Tam vracili, no. Poď sa tu, všetko. Jeee! Tu sa vešenice. A tu je to pekné! No, ale tu som vám rečovala, Pekné to. Neobanujete. Čúme také voňáko. Zdieľať. Že nefajčí, nie? Nie, nefajčí. Chvala Bohu, aspoň čo sú čistý vzdy. Dobrý deň. Dobrý deň.
Dobrý den. Dobrý. Ako komu? To dnes bude kšeft. Zdraví dámy, no čo to bude na rozdíl? Ste unavené, vidím, po nákupoch ste boli. Čo ale, to bude? Tá. Pivko, vínko, borovička, slivovica, bekerovka. A nám to je v podstate jedno. Len keby ste doniesli čím skôr. Áno. Máte nejakú špecialitu podniku? Máme aj menu. Aj menu? A máte nejaké menu? Menu? Ano. Samozrejme, za 3 eurí. No, tak dobre. Telacie srdce, brančová pečeň, hovädzí jazyk, udené kolena, rybie prsty a volské oko. No, ale nás daj jak tak vaše zdravotné problémy Specialitu podniku radšej. Tak specializáciu, špecifickú podnikovú. Samozrejme. No. Dnes je to slimačia paštéta. Co to? Co? Paštéka do slimaka. Paštéka do slimaka? Je to tam normálne? A počkajte do slimaka. Z ktorého šlimáka? Z toho, co má buďku? Abo z toho takého bezdomovca? Dámy, s nami, kuchár to mieša s troškou bralčovinky. A v jakom pomere? Jedna k jednej. No, tak chvala Bohu. Jedna švina, jeden šlimák. Debka znala, zeby ten šlimák ohľa zbíral. No. To musím mešať. Tak viete čo? To nám radšej prinieste dva kávy. Dve kávy nám donieste, hej. Mne sa páči, čo to bude? Presto, piccolo, latte macchiato, cappuccino, alžírska. Ale čo, nie, to normálne dve kávy, nie? Jaku chcete s cukrom, bez cukru, s mliekom? Ale to čo si, Bulhár či čo? Dve slovenské kávy. Turecku alebo viedensku, ne? Je to, toto je obsluha. Taká som jedovatá, na to jaká som mlačná. Ani mi nerečujte, však ani nedýcham. Ani mi nerečujte. A na tým letáku bolo napísané, že dostaneme aj bohatý obed, aj balíček k tému, ešte aj zeša. Tu, tému. Na jakým letáku? Je na letáku. Aha. Tak co vy jste? Hlupá! Vy nekoukáte televízor? To jsou to ty šmejdy! Co nás do chodcov okradají? Aha, a vy kde jste byli, ha? Varecký v teplicu, či kde? Ja som bola len tu v satelice. Ale nám tiež nedali obed, bo sme nenakúpili potrebné množstvo tovaru. Ešte chvála Bohu, že som sebe ze šatru zabrala. Prísam mačku. No vidíte, keď vidím, však aj ja tu dáte moju ze šatru. Ja tiež taká hlúpa sebe nespomnem, bo som bola zašlepená. Joj, no kúkajte tu, čo to som sebe zrobila, no. Dámy, ja vás vidím, je zakázané konzumovať vlastné potraviny. Čo? Je zakázané konzumovať vlastné potraviny. Tu za úroveň, ktorý som páčil. Ale prúha. Čo by radšej kávu donesel? Málo, čo s tými kávami? Tak tu kávu bol. Káva. A káva. Bez cukru.
Da to čo tu zakáva? A vy nás budete živná. A moja šata je puknutá. Pomocná káva bola. Tá za to. Je toto normál? Počka. Čo to za úroveň toto? Najšie si všetko. Jaše hajte, jaše hajte. Ale to čo še mase co hajte. Kúkajte, tu mám na to na prilepšenie do kabiny. Joj, dosť na lejce. Joj, to je inak šišia od kávy, toto. Zdravé. Pozor! Co? Keď takú kávu pijete, to maliček musíte mať stále. Joj, tato je inakša káva, toto susedo. Joj, toto je. No pochválce še, co ste kúpili sušedo, pochválce še, no. Ja to som kúpila? No. Kúkajte tu, no. Výborný. Vysokovýkonný. Vankúši, to je... antialergický, antiprašný, aj antikoncepčný. Čo kúpil? A je antialergický, lebo niekedy majú sa v nemu roztoče. No, toto je na štítku napísané. Jaj, no, nekúpneme. No kúkajte, čítajte, páni, no. 98% polyester. To je co? 98%? To, že nečudujem, že ešte v tým netrímu roztoče. To by žrel umelú pomotu. Dobre, čaká, ha, Ježišmarie. Antialergické. Toto je bohovské antialergické. Poviem to, keľo ste za to dali. No keľo ste za to dali, pre Boha živého. Za taký... Keľo som dala. Oh, yeah. Ježišmarie. Telope, nie. Táto vás riadne očúbali. Ježišmarie. A čo mám teraz robiť, ha? A co ja? Ja som lepší. No vy ukážte, co vy ste kúpili, no? Co vy máte? Vy ukážte. Ja. Co vy máte? Špeciálny hrniec. Vyrobený zo švajčiarskej ocele švédskymi majstrami. Počkajte. Je švédska ocela švajčiarskej majstrovi? Abo tak. No. V tom hrnci nič nepripeče sa. No nie. Jomče môže variť polevka. I čo je? Grule. I čo je? Vypražené risky. Hej. Ríža. Aj ogurkový kompot. Aj ogurkový kompot. Všetko naraz, bez kvapky tuku. No kúkajúce. To isto? Tak vám poviem. Jej, no kúkajúce. Tu jako máte tu peknú totu, To nám ju varili jak maketu. Varili ju? Jakáška taká gumová je, nie? No 2 hodiny ju varili bez tuku, úplne. 2 hodiny bez tuku? Áno. A čo keby ste tak ešte hodinu skúšili? A kúštičko šmalcu alebo masla dali, no. Ale zere, to sa nemôže. To je úplne harenc varený bez tuku. To je bez tuku, aj bez vody. No. To je parádny harenc. Švajčarský. Made in H. Švajčarský. Chyna. To je Chyna. Made in Chyna tu je. People Republic, troška.
To je čínské. Ježiš Mario. No. Šmejt. To čujem podľa zvuku, ne? Šmejt. Ale Ježiš Mario, tam mi nás odžúvali, sú všetko... Tielo sa za to dali, no len. Tam je hlúpa, tam je hlúpa. Je horšia hlúpa, jak ja. Tam je dzice. Co to s nami porobili, jak oni s nami vyžúvali, tak to by toto šlo za komunistov. Tam se by s nami tak jeli. Żeby tak z chudobu... To teraz taka doba, widzicie, to wszystko to teraz taka doba, to jest... To mam powiedzieć, to co jest polem kostel polityki? Polem parlament kostela. A mi chudoba, żebyśmy się modlili, żebyśmy tak jak to tu biedu wytrzymali. Ja, nie czujcie! Ale zaś nie możemy tak gańczować, zaś nie możemy tak gańczować. A nie, no bo co mamy robić? Do kostela możemy chodzić, kiedy chcemy, zaś no, nie wiem, prawdę, kiedy chcemy, kiedy otworeni. Kiedy chcemy. Ale możemy, kiedy chcemy, to zaś nie ryczujcie. Nie. Ej, no zaś jakaj minulem było, nie? Tam na wreco ci troszkę. Ale išla som vo nejdy a púlno mesto bolo to tých žandárov. Aj ochrankároch, aj to neznáte, co še robilo? Joj, tá bol to ten. Co? To bol to ten topanka, či jak še... Topanken, či jak to... Otázka? Či jak še volá. To ten Vietname, či Koreje, či co to je. To on bol tu v mese, tak kvôli nemu bolo zavreté mesto. Ani mi nerečujte, že kvôli nejakému obchodníkovi s topankami, že bolo celé mesto zavreté, ešte žandárov, ktoré tu bolo. Aj to nie obchodník je. To. On sa volá Topankin, či co? On je predseda jednotného... Počkajte, nie, jednotného rolnického družstva. Nie! On je predseda toho OSN, co je napísano. Či buď predseda? OSN! On je taký OSN! Jaj, to tak... To veľké zviera, he? To zviera veľké nie, bo to je taký... On malý, ja... Ale veľký, malý veľký. Hvala Bohu, ja som sebe myšlela, že to svatý otec ku nám... No ale daj si pokoj, svatý otec, no co by tu svatý otec robil? No to tak si som čítala v katolických novinoch, že raz vyjadril svoju žiadosť, že by chcel vidieť z Božej dopuštenie na vlastné oči. No, ale mi nerečujte. Ale než nadávate, no. Ale kúhajte, keď veci sa prerobilo. Keď veci sa pekne opravilo. No tak zaš, o tým nemôžeme zažrečovať. O tým nie. Aj kostel začali opravovať. Aj na mestským úrade, keď ho sa pomenilo. Vera Bože. Obloky. Hej, presne. Cvere sa museli meniť. Ale aj kostel konečne začali zatepľovať, to zaž nerečujte. No tá hej, bo z tej severnej strany už bar stáhalo. No, na kríže, nie? No, tá hej, vám poviem. A pod... Co mne sa minule stalo? Ica. Som bola taká kuštičko, som tak rozmála. No. A som tak aj rozmýšľala. No. No, jednoducho som zaspala. Vidím vám vonka a pred kostelom som peňaženku našla. It's a head. No, polnú. Takú polnú. Ježišmarja. Tak si ju odovzdali panovi farárovi, co? Nie, zatiaľ ešte nie. No. Tak teraz rozmýšľam, znáte? No. Či to je diablovo pokušenie? Abo či pán Božko moje prosby vyslyšal? A nie znam. Tak, kúkajte, sušedom. Ale tak vám poviem. Co? Oto tým tu. Ani slovo našim hlomom. To čo chce? Ani slovo! Však oni by sa z nás rechtali, či...
Jeszcze na wianoce by się naśmiali. Ani nie reczuce. Ani nie. A jaka ja grupa, jaka ja grupa, gdybyś ja wchodzi tu. Gdyby ja pola kuściczko przyłożyła do jakiej korunki, no nie mogła sam zaś po świnie od nas kupić, jak minulego roku sam kupiła. Tak jeśli teraz mam falaczek karmu na tej prasniczkę. No nie ma co za czym banować, nie ma co za czym banować. A co? Czemu? My już nic nie trzymamy. Idźcie do frasa, to co się stało? No. Co, wydechło wam czy co? Nie wydechło. Takiemu sme museli ležeť v žalúdku. I co do frasu? No, bo na žalúdku. No, bo na nás kontrolu poslal. No. Kontrolu? Veria Bože, kontrolu. A skáži, tu z mesta z okresu. Keby z mesta z okresu, z Bratislavy. Z Bratislavy? No, a prišli také dve bytky a pri bránke še pýtajú, čo dávate svojim sviniam žrať? Tak co im dávame žreť? Tak co im dávame žreť? Tak ruľohy mu varíme, ne? Žereté ho nakošíme. I do školy hodíme po pomije. Po pomije, ne? Co? Dali nám pokutu. Za to! Že jak môžeme dávať v pomije šviňom žreť? Že oni sú zo spolku pre ochranu zvierat. Boha, že my? My dôchodcové máme pomije žreť, či to? Ale to by bol nenormálne. Čo to je glúbne? No ale po dvoch týždňoch prišla druhá kontrola. I to do práca. No zaše také dve pýtky, ale nie, to je také druhé. A še pýtajú pri dverok. Čo dávate svojim sviniam žrať? A co im dávam žrať? Tá sviečkovú na smotane im dávam. Risotto, karmonadle, piatok majú mučné, no a v nedzeľu klasika, abo rizek, abo porče z ryžu, slepaču polevku, a keď mi zvyši, aj jablúčnik im upečen. A teraz bolo dobre, ne? Afrike ľudze hladujú! Chce porážiť! No tá už som bola taká vytočená. No ale keď po týždňu še tretia kontrola objavila pri zveroch. Ide do frasa! No také dve bytky prišli. No to ja už bola navrušená. A sa pýtajú, čo dávate svojim sviniam žriať? Niečie mne dá! Mi dala 20 korun, poslala mi do veľkého konzumu, som kúpila aj mlieko som kúpila, aj maslo som kúpila, aj výražkový chlieb, aj ešte kompot a ešte aj otcovi cigaretne značky Mars. Veľa Bože, no dzajneška, dzajneška, všadzi to tak poražené bezpečnosť tej kamery, všadzi, všadzi. Ten dom na Vysokej už konečne predali? Tak. Hej. A za keľo, keď ťa mi spýtať? No, za keľo. Čiže pohváľte za všetko. Za 35 tisíc. Eury. Ó, 35 tisíc. Toto nebar zveľo, ne? Bo ja som čula, že to ten Bango, co vedľa vás býval, že on za 5 zešat predal. No tak hej. Viem, že on mal za sušetu mne. A ja som mala za sušetu je.
to tej novej bytovke, no, tak sa pochváľte. No, tak bytovke, jak bytovke, no, no, to, no. Bytovka, cenka, stena, vidia hore, dolu, no, všetko čuť, co chcete nečuť, co chcete čuť, co ale vás už tak môže vádiť, čuže? Ale nie, nie, že by mi vádiť. No, však vy už veľo zo starým hluku nenarobíce, ne? Ale tak už nečujete dobre, ne? No, hej, no, tak toto nie, no, ale minule, jak to ten spíťak z veru, to nad nami býva, tam prišiel o pol druhej v noci. Sluhajte dobre, o pol druhej v noci, jak začal trepať na dvere. Ty to je. No, a môj starý sa tak zľakol, až mu vrtačka z ruky vyletela. A normálne je večerný kľud nočný, ktorý... No, tak co? No, alebo potom to tá zúšeda, zo spodku to tá taká prefarbená blondína, co je na ružovo želenou, modro na maľovaná. Viete čo, počúvajte, pani Kalafutová, keď nám budete vať manžel, bude pozerať porno, dajte si tichšie televizor, bo tu bývajú aj deti a slušní ľudia. Ice, hej! To váš starý také prasačiny kúchal. Ale čo by on také prasačiny kúchal? Však ja bola doma, to on mal na čo kúchať. Čo to? On kúchal toto, Australia Open. Ženský tenis to bolo. Jaj! Čo mohla pomíliť? No to ona nerozumela ten. No tak s našimi starými, tak vám. Ale tak vám poviem, že už aj to ten môj starý Jakoška taký je, taký čurdy je, taký Jakoška. Chrábne, či co to si. Môj šetríme zatiaľ, no ale čo to? No, na polovačku už nehodzi. Nehodzi? Nie, nie. To už nebude sa mať divinu. Nie, nie, už nerátajte sa. Nerátajte sa. Jo, to bolo to fajne, som tak sebe robila. Ja znám, že som každý rok vám doniesla, ale už toho roku nerátajte. Nebo čaká, hej. Nerátajte. Nie, bo už mu zobrali papíre, zobrali. Čo sa stalo? No, tam mu našli toho Alzheimera. Kde mu ho našli? V nemocnici. Tak na čo tam šol do tej nemocnici? No, ale to je bridge choroba, to je bridge choroba. Joj, táto, hej, to bridge choroba, Alzheimer. A keď sa to skombinuje s hnačku? Čiže, jak s hnačku? No tam on či tak kedy rozbehne a nezna čom. Ten môj už nie je Boh nejaký. Ale aj som rada, že už nehodzi na tú poľúvku, aj tak som rada. Nie, nie, už to bolo veľo, už to bolo veľo na neho. Tá dzeš je tam dzirga spod tých kopcov a pod tých trákov tam je. Aj to tie zvieratá, to teraz to prefíká, nie? Ani mi nerečujte, ani! Čakujte, v Tatroch medvedze to kontajnero chodí. Vera Bože, jelene po diaľnici hodzá. Ale ja by som bola zvedavá, ak to diaľničné vlámky platí. A nie je leňom. Tak. Abo kúkajte tu, Liška, abo čo, dziva švinia, tu vám po šišpľacu chodzi, hej? Liška, že vám, až do domu vám vejde. Liška to je neskutočne prefikané zviera. Vybitá je Liška. Vybitá neskutočne. Joj, tá odaj Ezop znalo, čemu bajky písal. Starý mi raz rečoval, keď ešte bol vo forme, že raz jednu Lišku stopoval, tú skrušku, cez to risky, hore, na repaše, až po tých krákoch, že tam dzirgal, zmočený, zčapaný, no. Nevládal toto a nad ranom, keď ju zastrelil, zistil, že to pes. Vidíte? Jaká to tá Liška vybitá, ešte aj po šmerci. Neskutočne. Toto vám, no ale váš starý ešte mi nerečujte, že on ešte bol vo forme, to ešte bol vo forme váš starý. No tá bul co bul, hej, no ale tá teraz, znáte co aj minule, sme kúkali, takže sme nemali čo robiť a sme kúkali na to beláve z neba, či čo to tam bolo. Tak sa zakúkal, no, slzy mu také vyleceli, skúčok, jak hráky, hej. A my hovorili, nás to, Katuško, keby ja som sa takého stavu dožil, že by ja bol zavislý na prístrojoch, aby som bol na tej takej tekutej strave, znaš čo, všetko povypínaj.
Otrni odtotih me, a nehaj me tam. Ježiš Marija, tata. No. Ja sam vipla mu televizor. A i ledničku sam mu vipla. A pivo s borovičku sam mu do zahodu viljala. Že bi imal pokoj. A pa sam sebe lehnut. Da, vidite, cali život sme robili, cali život sme sušeno robili. Ja sam sebe mišljela, že keď cali život budem robiť, že na dohodku budem žiť s úsporou, hej? Tato ste sebe mohli myšliť. Ale co budem robiť po dvoch týždňoch, to nedošlo. No tak, Vera, tak. No, to tie naše deti, my sme ich vychovali. Vera Bože. Vidíte, oni nás do hrobu donesú. Tak, tak, deti. Musia u nás postárať. No jak vaša dzivka, jak šetríme, sušená? Joj! No ja už ju dosť dlho nevidela. Ona šetríme, no tak šetríme. Ešte v tej obuvníckej firme robí? Nie, takže. Ona prestúpila do inej firmy. Ice. Sebe musela zvýšiť vzdelanie, akože. No tak začala diaľkovo chodiť do školy. Ice, hej. A ostala v Bratislave tam? No ale čo by v Bratislave až tak diaľkovo študovala. Keď tu še dá diaľkovo len cez ulicu, nie? Ja, to nie. A skorej, nie. Tu by študovala, ale zaše potom do Bratislavy vracila. Bo tam bolo potrebné to dozvať. Má robotu tam, hej? Tam ona robí. No, hvala Bohu, že... Ona robí na tej linke, linke dôvery, tiešňovej linke dôvery pre samovráho. Nič, tam ona robí, hej. Dobrá robota, nie? Parádna, no, parádna robota. Nie nadrešuje v suchy, no, je v cepu, no, je však vode normálne. Akurát minulé tak rečovala, že či nebude mať nejaký problém, bo mala, boli po nejakej žúrke. No. Tá mala zmeškaných cez šichtu 26 hovorov. No ale ona hnedka ráno na toto číslo tam volala, a to nebude mať s tým problém, bo tam sa už nikto nehlási. No, tá hvala Bohu. Že, no to tak. No, to ja som ten môj žiac kľúčil. A čo to ten žiac? To ešte on predáva ten nabytek. Hej, predáva, predáva. No, no, dáriš jemu? Hej, hej, už majú len vešakovú scénu doma. A tu ma sluchajte, no. Bo už som mala na mysli še vás opýtať. A co vnúčik Lacko? Joj, vnúčik Lacko. Vnúčik Lacko. Jak še ma chlapek? Len radosť mám z neho. Len radosť mám z neho. To zlaté decko. To zlaté decko. Furt mi dá, co priniesie, keď príde po dohode. Hej. Aj vodajka mi priniesol Kinder vajce. Ice, hej. No. Kinder vajce vám doniesol. No. A jak to smakuje? Bo ja to ešte nejedla. Joj, dá to dobre. Hej. Čokoláda taká fajná, mlečná. Akurát tým žlko som potla. Ja ho minule stretla v našich špliacu. Hej, stál tam s takými kamarátami, tej sme chlapci boli, tak sebe cigaretky podávali, všetelili cigaretky, bo nie jednu museli mať. Skromné, chudobné chlapci. A tak sa na mne šmiali, kvali mi. Môžeš sa zdať skrútiť, znáte to, bo dneška doba je taká. Hej, aj dzivka mi to rečovala, bo ona zaž robí dealerku. Dzivka vaša dealerku no, robí? No, no. Pre Boha, ta co dealuje? Drogi? Ale dze drogi, dze drogi. Ja nie, ta ne marihuanu? Ona do tých obchodov dodáva výrobky tie, co obsahujú vitamíny a všelijaké. Jaj, aha. Do drogeriok a to, a to. A čo teraz podáva najnovšie hity? Najnovšie ponúka vodičku na rast vlasov. Na čo? Vodičku na rast vlasov. To ja by starým zobral. No. A to taká účinná je to tá vodička? Sým, pána, to je silná jak švinia. Ta čo? Nenormálne silná. Ona vo nej, kdy prišla večer domů z Bratislavy, do Čudnej cesty. Jej kus kvapol na ceruzku. I čo je? Do rána z nej bola zubná kefka. Parádna vodička. Parádna vodička. To musí byť paráda.
da. Slovace tu susedo. Čo? No ale my jak teraz pôjdeme domov? To my našim dzecom še nemôžeme pochváliť s tým, co sme kúpili. Čo? No. Ani vnúčetom? Ježišmarjo. Však by nás vyšmiali. Je. Tu me sluhajce. Co? Ja teraz taký nápad dostala. Co? Co keby sme to po tému Čašníkovi skúšili predať? No, co tu by mal byť, no, ale co tu furt nie je, keď tu má byť? Keď by bol tu, tak, ale keď tu nie je, tak co? Však vyzerá taký nejaký by kuštičko, mal ručnú prcu zacahnuť. To, co ja znám, ja nechám na vás, no vy ste taká... Ty hovúce, nemýte, pukajte na mne, ale tak robte, hej. Mladý pán! Mladý pán! Čo si prajete, platiť? Ale ešte nie. By sme teraz nechceli, mali by sme na vás takú jednu otázku. Počúvam. Chcete byť zdraví? Kto by nechcel? No! No! A preto, tak sa pozrite, keď chcete byť zdraví, my pre vás máme tento antialergický, antikoncepčný, krásny vakušik, ktorý keď si od nás dneska kúpite, budete mať krásny večerný spánok, krásne sny a ráno budete stávať do práce čerstvý, svieži, a ako by ste nikdy v živote v robote neboli, no, tram-tará! A to nie je všetko! No. Ak si dnes zakúpite tento fantastický vakušik antialergický, dostanete k nemu špeciálny hrniec, vyrobený zo švajčiarskej ocele. Už nikdy žiaden tuk, žiadna masť. Budete jesť živo a zdravo! Samozrejme! Tram-ta-ta-ta! Dobre vravíš, Hans! Dobre vravíš! Neváhajte, naša ponuka je limitovaná! Je veľmi limitovaná! Ak si to kúpite dnes, teraz a hneď, všetko bude pre vás a za rozumnú cenu! Tram-ta-ta-ta! Čo? A jak šmakovne vonia. No, a to nie je všetko. Ak si dnes zakúpite tento špeciálny hrniec, dostanete k nemu špeciálnu prikrínku. Áno. A práve dnes pasuje na tento hrniec. A je zo špeciálna, jedna je špeciálna uchytka zo špeciálnej plastovej hmoty, na ktorej sa nikdy v živote nepopálite. Neváhajte, táto ponuka je limitovaná, tak na čo ešte čakáte? Podpíšte nám to. Samozrejme. A ešte máme pre vás jedno prekvapenie. Ešte jeden bonus. Hans, teraz ty. Ako bonus budú tieto dve kávy k tomu úplne zadarmo. A čo vám to zaujíte? Čo? Dobre, beriete. To je vaša 50 kávečko. Je vaše. Ďakujem. To je všetko moje? Áno, to je všetko to je vaše. Vaše. Všetko vaše. A ja som zabal, že dneska nebudem mať kšeft. Jak sme še zbavení do tých žiadok? Aj kávu sme... Dostali zadarmo. Tak. Viem, čo musím s vami teraz rozlučiť, za sebo musím ísť k tomu. Volala mi teda sušená, co naproti býva. No. Že by si nejaké dva ženy zo sociálnej poisťovni mi donesli preplatek na dochodku. No. Hej. Ale nemajú rozmeniť z 500 eurovku, takže sa máme stretnúť pri bankomatce. No tak. Tak buďte s Bohom. Tak s Bohom, s Bohom, s Bohom. Naradnicu z
rozvolili sme si partiu a známe sa opravenú má len štvrtinu. Ešte, že tí hradní páni našli hneď riešenie, na kostole pribudol nám za zlové lešenie. Lebo čane, tane, tane, plaťme mestu, tane, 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 možno sa zázrak stane, tane, tane, a spravia dačo stane, tane, tane. Ľutovať, že sa naše deti za milión môžu korčuľovať. Ak nás dlhy dobehnú, rýchlo utečieme. A tí, ktorí po nás prídu, hovno darujeme. Lebo čane, tane, tane, paďme mestu, tane, tane, tane. Možno sa zázrak stane, tane, tane, a spravia dačo stane, tane, tane. Nepustila ma do mesta čierna SPS-ka. Vraj si lístok kúpiť musím, keď sa chcem tu kúknúť. Stál som pri tom plote, odjedu som išiel puknúť. Lebo čane, tane, tane, tam na co plácim dane, tane, tane. Možno sa zázrak stane, tane, tane, spravím sa na to za mne, tane, tane. Dneska nepustila ma do mesta žierna SBS-ka. Daj 3 eurá na kultúru, čo to za novota? Niečím nedám a tak pijem pivo spoza pohľa.